Vieš, čo hovorí sa, no? Že kreslené vtipy sa nemajú rozprávať, ale ja neviem, zabudnú na ten vtip, ako ten rytier je rozložený, kde sú súčiastky po celej izbe. A teraz tá hradná pani v tej kolnickej čapici pozera cez okno, podáva mu Francúza a hovorí, rýchlo sa obleč, ide manžel.